Počujete? Moje mesto a moja ulica. A to sme my, môj ocko a ja, Mimi. Nemyslíte si, ja nespím. Viete, ja som slepá. Svet vidím rukami a ušami. Aj svoju najlepšiu kamošku Lízu takto vidím. Je s ňou veľká zábava. Neveríte? Tak sa poďte pozrieť. Hurá, našla som. A ja som našla? Nie, to nie je dvojica. Mám ďalšiu, vyhrávam. A ja? Zase nič. Už nehrám. Ale prečo? Slepé deti nevedia hrať pekseso. Tak čo budeme teda robiť? Neviem. Počkaj, niekto ide. Fíha, vy ste deti z Pexesa? Ale kdeže nebesa? To je omyl, dievčičky. My dve nie sme z Pexesa. My sme predsa dvojičky. Pozor, chytaj to. Ale veď to padá, nevidíš to? Pomôžeme vám. A na čo vám je toľko látok? Aha, vy ste krajčírky. Presne tak. Takto si tu žijeme. Striháme a šijeme. Je, tak si niečo ušíme. Z tejto hebkej látky. Hodváb sa vždy hodí. Ten nevýjde z módy. Je to lesklé brokáty? Tak striháme na šaty. A čo z toho popadá? To je veľká záhada. A toto je plát? Asi vlnený slon. Neboj sa, teraz skoč. Ahojte, menšie stromné opice. Počuješ, Líza? Čo je to? Krokodil. A ako reve. Rýchlo preč. Veď on nereve. On plače. Nech nepláč. Nepláč, proto krokodil. Ako by som neplakal. Každý je tu spolu, iba ja mám smolu. Som tu totiž celkom sám. Preto trpko plačem, preto nariekam. Neboj sa, my ti nájdeme, kamaráte. Sloníky, nemohol by s vami zostať tento froté krokodíl? Počkajte, a čo opice? Tie sa neboja ničoho. Haló, nesieme vám kamaráta. Nie je nebezpečný, je to froté krokodíl. Už je toho na mňa veľa. Asi skončím bez priateľa. Aha, pozri. Tigre by ťa možno chcel. Tigre? Tie ma zožerú. Zhltnú ma na večeru. Mám nápad. Haló. Deti krajčírky. Potrebujeme pomoc. Čo to, čo to? Tento krokodíl je veľmi osamelý. Ušite mu kamaráta. Prosím. My by sme radi. Ale nezostala už žiadna krokodília látka. Modrý brokát, žltý samat a bavlna zlatá. To sú predsa kúsky látok na nového kamaráta. Mohol by toto byť krokodíl? Mimi, to je úplne krokodíl. Veľmi vkusný. A aký je veselý. Ty si krásny kamarát. Teba budem mať tak rád. Nie.
krátky. Vyčaríme zázrak z látky. My to najprv zašpendíme, prichytíme, pridržíme. Dievčatá, domov sa ide. Nasadať? Držte sa. Hie! To bol ale krásny výlet. Dobre, počkaj. Už viem. Tak, si na rade. Veď vieš, že Pexisu neviem hrať. Neboj, skúsme to takto. Žirafy, moja prvá dvojica. To nejde, ako to dokážeš? Takto je to hrozne ťažké. Krajčírky dvojičky. Mami, predstav si, že Mimi dokázala najskôr všetky dvojice. Ona mala 20 a ja iba 2. Áno, ale ty si jej s tým pomohla. Oci, a prečo si nikdy nezahráme Pexeso? Myslíš... Veď je to taká super hra. Počkaj, ty myslíš Pexeso? Jasné, Pexeso. Dvojce, ktoré patria k sebe.